Ďakujeme, otec biskup, za vaše slova, ale poprosím vás ešte na chvíľočku, keby ste mohli, pretože my tu máme pripravený taký možno slávnostný otvárací malý ceremoniál, ako to už býva zvykom, slávnostný gong na začiatok, tak vás poprosím. Preto smúti, nauč sa usmievať, veď je to jedno, skôr či neskôr pravdu povedať nečaká.